Nie je to úžasné? Gratulujem, Gorko. Vieš, Larč, sú veci, ktoré vieš spraviť ty. A sú veci, ktoré vie spraviť zase opica. Darling, obávam sa, že si veľmi ublížil Larčovi. Ale veď ja som mu len povedal, Larč. Sú veci, ktoré vieš spraviť ty a sú veci, ktoré vie spraviť zase opica. Myslím, že to bolo odo mňa férové. Ja viem, miláčik, ale Larč je veľmi senzibilný. A okrem toho myslím, že žiarlí na Gorka. Asi si myslí, že mu chce vyfúknuť miesto u nás. To je absurdné. Larč je u nás už pridlho. Radšej mu to vysvetlím. Zvonili ste. Larč, netrápi ťa niečo? Možno sa ti nepáči náš hosť. Larč, nemusíš sa trápiť. My dobre vieme, že ty sa mu vyrovnáš po každej stránke. Je pravda, že má nadanie, ale ty máš šarm a kúzlo osobnosti. O tom nie je pochyb. Ukáž nám, ako sa cítiš teraz. Poznáš ženu, ktorá by mu odolala?